Drahý otec, protopresbyter, duchovní otcovia, bratia a sestry, milí mladí priatelia, ospravedlňujem sa, keď budete musieť trošku viac napínať uši, no ale zo svojho hlasu viac nevydám. Ale táto nedeľa si zaslúži, aby sme sa spoločne a vážne zamysleli nad tým, čo nám chce cirkev práve cez nedeľu marnotratného syna ponúknuť. Ona nám poukazuje na syna, ktorý odišiel od svojho otca. Ale my sme už dobovo zašli ešte ďalej. Dnes nielen, že deti odchádzajú od svojich rodičov. Dnes sa stáva už aj to, že deti zabíjajú svojich rodičov. Často, keď zapnete správy, tak sa tam objaví správa o tom, ako opitý syn zabil svoju mamu. Alebo ako opitý syn napadol svojho otca. A toto je ešte to oveľa horšie. Lebo keď to pozrieme na to obrazne, ako to aj Ježiš v podobenstve myslel, tak potom tí, ktorí už zabijú svojich rodičov, nemajú sa kde vrátiť. A človek, žiaľ, má vo svojej schopnosti zabiť Boha vo svojom srdci. A dnešný človek nielenže od neho odchádza, nezaujíma. Nielenže pohľadne modlitbou alebo chrámom, ale on Boha zabíja. Tým, že zabíja vlastné svedomie. Ohlušuje ho. A čo potom? Syn, ktorý odišiel od svojho otca ako marnotratný a prehydel celý majetok, ktorý mu dal otec, v tej najťažšej situácii si povedal, vstanem a pôjdem svojmu otcovi. Lebo viem, že môj otec má dosť majetku. A keď už nič iné, tak ma príjme ako sluhu. A tam sa budem lepšie mať, ako tu, keď pasiem svine. Syn, ktorý odišiel od otca, mal sa ku komu vrátiť. A otázka znie, ak dnešný človek zabije Boha vo svojom srdci, ku komu sa vráti? V tých najťažších situáciách, keď už jednoducho všetko bude zlyhávať, keď nielen príde ekonomická kríza, keď nielen prídeme o všetko, na koho sa obráti takýto človek? Už známy nemecký filozof Nietzsche hovorí, God is tot, Boh je mŕtvy. Nie on je ten, ktorý sa stratil, my sme ho zabili, hovorí vo svojom filozofickom diele. A tak by znela otázka, čím môže človek zabiť Boha? On vo všeobecnosti tú absolútnu bytosť nemôže zabiť. On jednoducho na to nemá. Ale môže ho zabiť vo svojom srdci. A zabíja ho tak, že najprv nastúpi nezáujem. Kresťan, ktorý sa predtým modlil alebo šiel do chrámu, zrazu prestáva mať vzťah k cirkvi, k modlitbe, sviatostiam a k liturgii. Tuto začína, že ten nezáujem spôsobuje, že človek ide ďalej a začne svojím nekresťanským životom popierať všetko, čo je Božie. Teda šľapať po Božích príkazoch, vysmievať sa posvetným veciam a vedie život, ktorý naozaj končí v ničote. A takýmto smerom vyberajúca sa Európa a ľudia v nej vlastne už len beznadejne pozerajú do budúcna. No myslíte, prečo je situácia dnešnej Európy a vôbec sveta takáto? Nie preto, že by materiálne sme na tom boli horšie ako počas vojnových či povojnových čias. Nie preto, že by sme mali menej ako mali naši rodičia. Tá situácia bezútešnosti je tu preto, lebo sme zabili Boha. Európa ho zabila. Keď ho ani do ústavy nechcela posunúť, keď sa malo hovoriť o európskych kresťanských koreňoch. Bratia a sestry, ja verím, že tu v Stankovciach ešte nie sme na tom až tak zlé. Že tu ešte zostáva čosi z tej viery našich rodičov a že čosi nám ešte hovorí o tom, že dávaj pozor človeče, lebo marnotratný syn síce prehajďakal všetko, ale on sa mal ešte kde vrátiť. Lež dnešný človek zabíja Boha vo svojom srdci svojim nezáujmom a on už sa nemá kde vrátiť. Zostáva v tak bezúštešnej situácii, že jednoducho si zúfa
a jednoducho sa mu už nechce žiť. Lebo počet samovrážd, ako zaznamenávajú štatistiky, za posledných 10 rokov neúmerne stúpol. To nie preto, že sa zabíjajú ľudia z dôvodu, že nemajú čo jesť. To preto, že ľudia si berú život, zabíjajú sa preto, lebo prv zabili Boha vo svojom srdci. A tak sa pýtame, jestvuje nejaké východisko z tejto neblahej situácie postmoderného človeka v Európe? Našťastie jestvuje. Boha, ktorého sme zabili vo svojom srdci, znovu môžeme prinavrátiť k životu, a to pokáním. Pokánie to nie je slovo, ktoré znamená niečo vonkajšie, že prestaneme jesť mäso. To nie je slovo, ktoré znamená čosi len symbolické, ako to tomu rozumeli Židia, keď sa na znak kajúcnosti posypali popolom a jednoducho zamračili si tvár, ako napomína farizejov Ježiš. Pokánie to vôbec nie je toto, čo je navonok. Pokánie je vlastne v hlave. Tam, kde si začína zmena. Tam, kde začala zmena odchodu človeka od Boha, tam musí začať zmena aj príklonu k Bohu. Tam, kde začal nezáujem človeka o Boha, tam musí začať aj záujem o čosi, čo ho znovu naplní dobrom. Pokánie to nie je v odriekaní si. Ani mesa, ani zábavy. To sú len vonkajšie prejavy. Pokánie začína vo vnútri, v myslení človeka, a kým sa to tam nezačne, dovtedy sa človek v našej Európe a na našom Slovensku jednoducho nespamätá. V jednej rodine vlastne už zostal len syn a mama. Syn, starý mladenec, sa veľmi opíjal. A keď prichádzal opitý, tak vždycky boli roztržky. A vždycky, keď nemal peniaze, tak ťahal to od mamy. Ale biedný dôchodok jej nedovoloval mať peniaze. A tak ona si musela požičiavať, aby v dome nebolo peklo. A z jej tváre sa vždy viac a viac strácal úsmev a do jej očí vstupoval smutok. To si syn všimal len tedy, keď bol triezvy. A pýtal sa mama, prečo sa ty už nesmeješ? A ona mu smutne vždy povedala, syn môj, a môžem sa ja ešte smiať na tomto svete? Z čoho ja môžem mať radosť? Pozri sa, všetci sa nám minuli, zostali sme len dvaja. Aj to, ty robíš toľké problémy, že ja už nemám dôvod pre radosť. Syn sa nad slovami zamyslel. Zamyslel a vstúpilo to do jeho mysle. A uvedomil si, že vlastne, že on robí čosi veľmi zlé, keď zobral mame úsmev z tváre. A keď tú staručku ženu, ktorá pre ňoho znamenala toľko, on vlastne ubil. Tak jej raz povedal, mama, ja pôjdem na protialkoholické. Vtedy prvýkrát po dlhom čase videl na maminej tváre náznak úsmevu. Odišiel. A keď sa vrátil, povedal, mama, lekár mi povedal, keď vydržím rok, tak budem to najdôležitejšie mať za sebou. A ja chcem vydržať. A aj vydržam. Toto je pokánie. Uvedomiť si, že náš život komusi robí smútok. Keď niekomu z našich blízkych, tak to robí naozaj nášmu nebeskému Otcovi. Marnotratný syn odišiel od otca a v otcovom srdci zostal smútok. Takže evanjelista poznamenáva, že keď sa vracal ten marnotratný syn, tak už ho zďaleka videl. Znamená to, že otec často musel vychádzať von, aby pozeral, či sa jeho syn azda nevráti. A keď sa vrátil,
A keď syn ukázal, že chápe, ako zle urobil otcovi a už ani sa nepovažoval za hodného, vtedy mu otec vrátil všetku detinskú dôstojnosť. Brat, sestra, pre ľudstvo dnes neexistuje iná alternatíva. Buď sa vráti k Bohu, alebo sa zničí. A tých náznakov zničenia nielen v ekonomickej, hospodárskej, alebo aj militárnej sfére je už dosť veľa. Keď si dobre všimneme svet, v ktorom žijeme, vnímame, že je to so svetom nie najlepšie. Včera som len tak zapol správy, kde istý český politik hovoril o kríze v Česku a o kríze autority a o kríze dôvery ľudí voči politikom a nakoniec poznamenával koniec koncov. Ľudia už majú zo všetkého strach. A tak sa mi zdá, že sa ich chytá strach z konca sveta. Povedal to neveriaci politik, môžem s istotou povedať, lebo v Česku tých veriacich nie je tak veľa. Ale povedal to politik, ktorý si uvedomoval, že tento strach v ľudskom srdci bude vždy viac a viac zrástať, lebo ak človek nebude mať kohosi istého v živote, potom on musí mať strach z ničoty. Ale keď človek zabil Boha vo svojom srdci, ku komu sa vráti v tých najťažších okamihoch? Kto mu podá ruku? A tak, bratia a sestry, dávajme pozor na to, aby nás diabol nezviedol na ceste, v ktorom nám najprv zoberie myšlienky na Boha zo srdca. Dávajme pozor na to, aby sme postupne strácaním záujmu o modlitbu, o cirkev, o príjmanie sviatosti neprišli od toho najcennejšieho, lebo aj my sa dostaneme do situácie, keď už ľudská pomoc, tá už nebude nápomocná. A vtedy budeme potrebovať Boha. Ale keď ho zabijeme, ku komu pôjdeme? Obráťme svoj dnes úprimný pohľad k oltáru. A teraz na nedeľu márnotratného syna, ktorá je už takou prípravnou nedeľou k veľkopôstnemu obdobiu, uvedomme si vážnosť potreby robiť pokánie. Nie, tu nemyslím na nejakú pôstnu disciplínu zdržiavania mäsa alebo zábav. To je samozrejmosť. Tu myslím na zmenu v našom rozmýšľaní o živote, o Bohu. A tá zmena musí byť pozitívna smerom k Bohu, ak nechceme zabiť seba sami a stratiť tú poslednú nádej, ktorú môže človeku dať ešte Boh. Prosme aj Máriu, našu nebeskú matku, aby na jej príhovor sme tu stančania zotrvali silní vo viere. Aj keď nás nebude veľa, tu u Boha nie na kvantite záleží. Tu záleží u Boha na tom, aby v srdci bol Boh a aby z vašej farnosti bola naozaj Božia rodina, kde si ľudia rozumejú, hovoria medzi sebou, pomáhajú si a to v smere dosahovania večného života s Bohom. Prosme teda Máriu, našu nebeskú matku, aby sa naša viera nestala len formalizmom, ale naozaj žitým životom so svojím nebeským Otcom. Sláva Isusu Christu.